Čekavé. Pogratulujem, mamička. Ľúbim ťa veľmi. Nepláč, mamka, hoď. Je šťastný. Ja som šťastná. Ľúbim ťa. Moje zlatko, moje srdiečko, moja anielik malinký. Všetko najlepšie ti želám. Urobila si z nás šťastných rodičov. Tak. A nemáme väčšieho pokladu, sme nemohli dostať Pána Boha ako teba. A budem mu za to celý život vďačný. A ešte keď sa podarí aj brateka. A ty máš rád, Karenka? No, ale maminka, to bude za chvíľku vyzerať strašne. Čo to dostali sme? Juj, aký krásny darček, no pozri, aký váčik. Ja musíš rozbaliť jej. Ona už tancuje. Ona už tancuje. Polož na stôl, maminka, a zasni sviečku, ona začne papať, vieš? A toto chcem natočiť, ako ona ju je. A tu pozrieme, ako máme napísané. No, po francúzsky, no to dúfam, že bude rozumieť, môj drobček. Potom už tam ide. Zasni svetlo, Reni, a nechaj ju papať. Hodíme zahasnúť sviečku. Fúknite. Kajka, 3. Len slabo zatiaľ fúkaj, Reni, aby ona skúsila, ale ona nebude fúkať. Karenka, fúkaj. Malka šupla. Dobre, a teraz nechaj papka. Jej, veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, naša Karen. Veľa šťastia, zdravia. A mamka ti dá pusu a potom ti ocko dá pusu. Vyboskaj ju, Mojko, aby som mohol potom aj ja natočiť si to. No poď. A ja chcem byť. Pusinku. Nezaujíma nič na len tak a teraz ja. Dobre. Toč, No. lebo točíme, maminka. Dobre, točíme. A teraz ocko, môj drobček, nech ťa anielik strážnik sprevádza celý tvoj život a nech na teba dáva pozor, ktorý keď my dvaja s mamkou nebudeme môcť. Daj pusu! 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 Vypni kus? Dobre. Tak poďte si aj vy točím. Aj s prstekom. Aj ocinko, aj Kajka. Ocinko si dá? Tak, trošku, áno. Výborne si napiekla, mamička. No, výborne. No. Dobre. Ideme si to rozdeliť a ideme si trošku dať, hej? A potom pôjdeme celé do pračky. A direkt papala ústami išla ku tomu. Ja som videla. A už sa rozpadáva, už musím začať krájať. No, dobre, tak ideme. Ideme krájať. Ako ma pusu celá. Karenka. Toto jej daj ešte. A ja som to chcela. Ja chcem ešte fotku si urobiť, Aďulo. Toč len kľudne. Máme dosť veľmi. Pozri, Juju. Šikovi v oči, Kajka. Tak, aj Karenka má. Jej papaj. No. Nie, nechce. Nie, dobre, tak si dá aspoň ocko s mamkou. Láska moja. Dobre. Prihod mi, Aďulo, ten foťák. Dobre, už... Ešte ju toč. Toč ju moja, však čo tam je na to miesto. Pošleme jednej babke, druhej babke. Pozri, aké má šaty. No, tak hej, oni vydržia do strednorazovky. To nič, vyperieme. Zajtra si oblečieme druhé. Dneska si sa nám narodila, drobček, presne pred rokom, večer, o ktoré maminka o 8:30, alebo tak nejak? Tak, za 7 minút 8:30. Za 7 minút 8:30. Celý deň som tam pri tebe bol. Spinkal, aj mamka, aj ja. A nie, prísku nám. Si nechcela ísť? Hej, nechcela si ku nám prísť? Nevieme prečo. Tá vyzerá. Myslela, že sme není dobrí, na teba nebudeme dobrí, Mojko. Ale ťa ľúbime. Daj to tu pustiť, ti ulijem. No dobre, tak už stačí, už dosť, hej.